som tu. Kto ste? Ja som Ferry. Ferry, sedí u nás doma? Ešte nám ideš zavrieť aj zbrojnicu? Nie, veď sa hlásim. Hlasičo? A keď vyhrám tie dni Sveto Floriána, tak spolu pôjdem na rande. Nevyzerá dobre. Ja myslím, že žiaden plus nemá. Daj na ňo tú deku, aby ho nebolo vidno. Ti dám ešte deku, že by sa ti ulepšilo, škálo. Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.